parkovaný Magdolen. Naozaj títo štyria hráči boli asi najnebezpečnejší na strane Žiaru nad Hronom v presilových hrách. Šramaty, opäť prihrávka na Gašpara, Magdolen naďalej pred brankom priestor. Zatiaľ stále neprichádza, až teraz príde a je z toho víťazný gól podanie Rajsa. Tak bude to Šramaty s deviatkou. 1-0 pre Žiar nad Hronom, využitá presilová hra v predĺžení. Vedie k tomu, že dva body z tohto stretnutia ostanú v okresnom meste v strede Slovenska, de facto v srdci Slovenskej republiky. A podľa všetkého si tam naozaj Rajs a Gašpar miesta vymenili, áno. Rajs a Šramaty. Takže Šramaty autorom víťazného gólu v tomto stretnutí. No, nešlo to 60 minút. Načakali sme sa na úvod.